sme si dá sústrednej hory. Ako dobrý host, všetkým deťom vyniesol smiech a veselosť. Krásne, krásne. Iga házat odakint, kapcsoljak halak, óvakra is marad. Ez sama szó. Hát itt a házat, üveg, tak, mának, hozzá, pális, mának. Dobre, Zlatička. A už ide tancovať. Je doba, a to bude s vami. Zavoláme. Na deduška. Treba gadivo. Buchne. Potom, a už je to hotové. Dobre. A už ideme, postavíme sa? Ešte nie. Oddychneme si ešte. Už sme veľa tancovali. No. No teraz ti dám. A kto to je? Čo to je? Ne, ja to nepoznám. Ne. Budeme, ale musíme teraz. Oddychneme. Tak ťa budem nosiť na rukách, hej? Tak ťa budem, no, lebo chcem ťa nosiť na rukách. Tancovať už neblážem. Ja už si musím oddychnúť. Musím. Budeme sa ťa tancovať. My dvaja? No dobre, tak poďme. Ale ako bude mať spolu, musíme mať ruky. No, poďme. Takto musíme jeden, No. Kolo, blízke, sa stylíske, kolo sa napolámalo, do vodičky povádalo, urobilo